Na svoju voľnú zostavu nastúpila Yexin Oriquinová z Venezueli, ktorá cvičí na hudbu Enigmy. Vystúpenie Yexin Oriquinovej sa určite divákom páčilo. Niekoľkokrát si táto pretekárka naprávala plavky, asi to je takisto problém vybrať vhodné plavky na súťaž. Určite toto sa považuje v podstate ako nedostatok pri voľnej zostave, takže to zohľadňujú tiež rozhodcovia, že vlastne není dokonale pripravená už tým, že tie plavky nemá tak uchytené správne a tie trojuholníčky tak zašité, aby sa to nehýbalo, je to vlastne chyba zostave. Navyše sa mi videlo, že predsa len ešte trošičku vody tam ostalo pod tou kožou, že aj keď nie v tomto prípade, ale v niektorých momentoch tie svaly neboli tak vyrysované, tá drobnokresba nebola tak čitateľná, ako by sa žiadala. To je správny postreh, pretože